Ahoj, volám sa Marek, pôsobím tu AC Senec a som autorom mobilnej aplikácie Verscast. Verscast je jednoduchý prezentačný softvér určený pre menšie zbory mládeže a biblické hodiny. Prezentuješ priamo z mobilu a pripojíš sa na ľubovoľnú Smart TV alebo projektor. Ak tvoja telka nie je smart, môžeš použiť aj takýto Google Chromecast len za pár eur. Počítač nepotrebuješ. Príprava prezentácie ti zaberie len pár sekúnd a zvládne to naozaj každý. Všetko funguje bezdrôtovo aj na staršom mobilnom telefóne, ktorý ti možno práve leží v šuflíku. Cez Verscast odprezentuješ biblické verše v akomkoľvek preklade zo známej aplikácie YouVersion, z OnSongu naimportuješ celú knižnicu piesní svojho zboru alebo aj rozbeháš titulky pre stream. Ak ti chýba Confidence Monitor, môžeš ho mať napríklad aj v tablete priamo na kazateľnici. Verscast je dostupný na celom svete a ja verím, že bude požehnaním aj pre teba a tvoj zbor. Na Slovensku a v Ukrajine je celkom zadarmo. Viac info nájdeš na oficiálnej stránke aplikácie www.verscast.app. Ďakujem ti za pozornosť.